Ahojte, máme tu 26. októbra. Dneska máme poslednú verejnú jazdu v tomto roku, lebo rušenie idem rozobrať. Musím dorobiť mazanie okolesníkov a v podstate ešte aj ručnú brzdu. Takže dneska také menšie prípravy na jazdu. Idem zapojiť vagón, trošku ho vytvorím, nech je v ňom príjemne teplo. Takže teším sa na všetkých návštevníkov a dúfam, že budú všetci spokojní, že sa im bude ľúbiť. Máme ešte mokré kolaje, trošku po kože, keď nevyschnú, tak ich popieskujeme. Dobre, musím ísť na druhú stranu, prehodiť aj výnimku. Idem na druhú. To musím zaistiť tieto dvere gumičkou. Odbrzdiť, zobrať si kľúč. Pri spájaní vagóna s rušou musí používať predĺžené vzduchové hadice a takú, jak by som nazval, rošprajc, alebo rošprajc, neviem, lebo polomer tejto výhybky je R20 metrov a s vagónom to zvládne najmenej R33 polomer. Takže idem to spojiť a ukážem vám aj ako. Musím to takto spájať, inak by tie nárazníky za seba zaskočili. Žltú hadicu používam na odbrzdenie automatickej brzdy, lebo bez tej by som s ním nepohol. Takže takto ho musím vytiahnuť a potom ho spojím tak, jak sa už patrí. Brzda je odpojená, je to len na odbrzdenie tlakovej brzdy, pružinovej, pardon. Vidíte, že je to moc ostré, ten rádius je príliš malý. Musím si mu spomáliť, aby sa stihli aj podosky otočiť.
Teraz to už môžeme spojiť, tak jak to má byť. Teraz pozapínať kúrenie. No dobré, a potom škola, keď zrušili škole tu, no, a my sme ukončenie dnešného dňa, ktorý si myslím že dopadol na jednotku. Idem odstaviť mašinku a môžeme ísť oddychovať. Ďakujem všetkým zúčastneným aj za zhliadnutia. Ďakujem. Majte sa pekne.